Potrebujem počítať okolo 1200 eur na Minecraft, GT a do školy. Chcem RGB, nech je pekný. Takto znie približne 95% správ, ktoré dostávame. Som hlavný technik spoločnosti VicePC a dnes poskladáme počítač presne podľa týchto požiadaviek, tak aby dával zmysel aj o pár rokov. RTX 5050 od Gigabyte, nová generácia RTX 50 séria. A úprimne, ak by sme mali vybrať jedného výrobcu grafických kariet, bol by to určite Gigabyte. Za tie roky nám patrí medzi najlepšie značky. Procesor AMD Ryzen 5600. Aj po rokoch jeden z najlepších procesorov v pomere cena výkon. Napríklad v CS2 dostaneš bez problémov viac ako 300 fps. Základná doska bude tiež od Gigabyte B550M Aorus Elite. To je jedna z najlepších dosiek B550 v pomere cena výbava. RAM bereme 16 GB od Kingston. Samozrejme z RGB. SSD máme od Kingston 1 TB. Skrinka od Deepcool CG534F. Akváriové skrinky sú dnes jednoducho trend. Niekomu sa páči, niekomu nie, ale väčšina zákazníkov si vyberie práve tento štýl. A to je výsledok. Vyvážený počítač, ktorý zvládne hry a školu. Zároveň má rezervu do budúcnosti. Ak hľadaš počítač okolo 1200 eur, nemusíš nad tým tráviť hodiny. Túto zostavu už máme pripravenú v našom katalógu. Stačí si ju pozrieť na našej stránke vicepc.sk. Link nájdeš v bio.